Čaute. Alias MG Gamers. A teraz nahrávame tretie video. Jakub akurát uploaduje jedno a ja takisto. No by... Neviem, hráme hru Sharpshooter. Áno, to je, že máme v zásobníku jeden náboj. Nie, že máme, že časom sa namenia zbrane po niekoľkých sekundách. Aha, tak sorry. Prečo som sa zabil? No konečne nejaká lepšia zbraň. Juj, fakt. Juj, ty drevo. Neberte to. Potom ešte nevieme, že jaký budeme mať pozdrav, tak... Ja sa na zajtra nemusím učiť. Ne, ja... Tak si vyberte, že či... Čiže čaute, tu je MG Gamers, alebo si vyberete, že... Dobre, Jakub, je to pauznuté, ja chvíľku nehrám, dobre, nebiehaj ku mne. No a takže si môžete vybrať, že čaute, tu je MG Gamers, alebo si môžete vybrať, že... alebo si môžete vybrať, že... Ty, vidíte, čo mi on robí? Je to pauznuté u mňa. No vidíte, čo mi on robí? On mi povie, že toto, že nemám do ňoho strieľať. Lebo som išiel zavrieť dvere. No a čo? Tak ja ho tu čakám a potom zrazu ma zabije, ty kokos. Potom som tu ja späť, možno Jakub to nevypol, ale ja som musel opávkami behľať do izby. No a... A takže si môžete vybrať, že čaute, tu je MG Gamers, alebo si môžete vybrať, že hi bitches, ale to neviem, to neviem, že či. A tak. Juj, ty drevo. Neberte to za autorské práva, ja to myslím len tak zo srandy. A väčšinou teda vyhráva Martin, to som už spomínal. Juj, ty! Drevo, viem. Juj. Nechcem to hovoriť, lebo to sú fakt autorské práva. Čakaj, prebíjam. Čakaj. Konečne. Ja mám čakať? Áno. Babče. Čakaj, prebíjam, čakaj. Ježiš, vidíte, čo mi robí? On normálne nezačká. By to bolo, že fair play. Však ale však mu povedzte, že toto není normálne. Wow! Ježišmar, sratá myška. Sa vyhovára na myšku. Ja sa snaží vyvarovať nadávka. No, lebo som vám spadne danú podložku. Jasné. Všetci vedia, že ja som lepší. Fakt? Fakt. Tak nám napíšte do komentov. No už tam vidím, že všetci, že Jakub je lepší. Nej. Takže do Vianoc ja bych som... Možno, že budú aj vlogy, neviem. Po Vianociach budeme natáčať ako ty Ghost. Áno, a ja budem natáčať na PS4. Na PS4 a... Ja si musíš kúpiť tú kartu. No a my si ešte musíme kúpiť toto. A ja budem potom asi PS4, jak som sa to lakol. A... Kokos nožík. No a toto. A viete čo? A budeme robiť asi unboxing. A ja budem potom aj Xbox One a PS.
Teda pokiaľ budem vyznamený. Do prčíc, je to narovnako. Juj, to musí vyhrať, Oh yeah. Uj, Ty drevo jedno. No poď, nestihneš. Konečne som vyhral, no, jaký som napíšte šťastný. fakt, kto je lepší. Dobre, ja to teraz stopnem a vrátime sa vám za chvíľu. Počka, ešte je final kill. Ja to teraz stopnem a vrátime A ja sa. to stopnem ešte final kill cam, tak a vrátime sa vám za chvíľku, no hlavne ja. Dobre, Tak čau. Toto video už je u konca, ale vypadol internet a až teraz sa napojil, dobre. Čaute. Čaute.